Serus Tukara, dostal som výzvu od Mindiara, takže na ňu odpovedám. Môj Hot 16 Challenge, aj Hot Beat Challenge a potom neskôr niekoho vyzveme. Poďme na to. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Je to K-A-R-A-T. Motherfuckers čakajú na moje B-A-R-S. Je to bars, bars, je to hot, hot, je to JC. Stále dávam iba milión plusy. Tvoja bitch pri tebe je iba pussy. Stále spicy ako košické kurvy. Podpora ľuďom, ktorých karanténa dusí. Tvoj rap je segedín, ale moje sushi. Pusti to na bomby, aj keď ich to ruší. A tá čajka pritom sa cíti fakt duží. Otvorte kluby a odkryte huby. A otvorte rumy a odjebem som. Polamané ruky, rozjebané zuby. 5000 vatov a čajky na šot. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Nakazlivý flow ako COVID, COVID. Jebem senu odzadu a vraví iba boli. Hot 16 Challenge, aj Hot Beat Challenge a zabudol som spomenúť, že výzvu na Hot Beat Challenge som dostal od CJ a Bozen, Praga Praga Boys a ďalej by som chcel nominovať na Hot Beat Challenge v prvom rade Daliba, Astral Kid a Mugis a na rapovú časť chcem nominovať Daniela Krnčoka, Sameja a neviem či bol nominovaný, ale Plexa. See ya, boys.